mami, som hladná. No vidíš to? Ja som akurát dnes nič nevarila, pretože držím dietu. Pozri, čistím jablká. Tak si môžeme niečo objednať cez aplikáciu v mobile. Jedlo cez mobil, to sa dá? No áno, môžeš si tam vybrať Indiu, Čínu, Vietnam, pizzu, slovenské jedlo, čo len chceš. Alebo sú aj aplikácie na identifikáciu rastlín, fitness. Nie, to je na mňa trošku priveľa. Vieš čo, vráťme sa k tomu jedlu, lebo si hovorila, že si hladná. Dobre, tak ja ti to ukážem. Ťukni na aplikáciu App Store. Otvorí sa ti trhovisko s aplikáciami a opäť si všímame spodnú lištu na konci displeja. Prvá položka zľava je denný výber rôznych aplikácií, kde môžeš nájsť zaujímavé veci, o ktorých si ani nevedela, že existujú. Na ktorúkoľvek z nich môžeš ťuknúť a otvorí sa ti viac informácií o nej. Niektoré sú platené, iné sú zdarma, prípadne sú zdarma a môžeš si doplatiť za rozšírené funkcie. Okrem toho v detaile aplikácie nájdeš aj jej hodnotenia a uvidíš, či sú s ňou iní používatelia spokojní. Keď ťukneš na druhú položku v sivej líšte zľava, hry, otvorí sa ti prehľad mobilných hier. Tu si daj len pozor na to, že veľa z nich je v nejakej forme spoplatnených. Tretia možnosť na sivej líšte sú apky. Nájdeš ju presne v strede. Tu nájdeš aplikácie organizované podľa množstva rôznych kategórií, podľa ich popularity, toho, či sú zadarmo alebo nie a tak ďalej. Hore máš horizontálne menu kategórií, ktoré si vieš posúvať doprava a doľava. Dohodnime sa, že ak by si chcela nainštalovať nejakú neznámu aplikáciu, napíš mi a ja ti poviem, či je dobrá, alebo ti poradím nejakú hru. Štvrtá položka na lište je Arcade. Tomuto sa zatiaľ vyhneme. Je to produkt založený na predplatnom, v rámci ktorého dostaneš rôzne aplikácie. A piata, ktorú využívam najčastejšie, je položka Vyhľadať. Tu si vieš prostredníctvom sivej lišty nájsť aplikáciu na takmer čokoľvek, čo by ťa zaujímalo. Skús do tej lišty ťuknúť. Máš možnosť písať cez klávesnicu alebo využiť hlasové diktovanie. Pokiaľ chceš využiť hlasové diktovanie, ťukni prstom na symbol mikrofónu a nadiktuj telefónu, čo hľadáš. V tomto prípade odporúčam hľadať skôr všeobecné veci. Skúsme vyhľadať napríklad len jedlo. A App Store nám automaticky nájde aplikácie, ktoré sa venujú rozvozu jedál. Pri každej z nich vidíš hodnotenie a je len na tebe, pre ktorú sa rozhodneš. Aj tu platí, že ak chceš viac informácií o danej aplikácii, ťukni na ňu a otvorí sa ti jej detailný prehľad. Pokiaľ si sa rozhodla, ktorú si chceš stiahnuť, ťukni na modrý symbol obláčiku so šípkou. A aplikácia sa ti začne sťahovať. Po stiahnutí sa ti automaticky otvorí a ďalej ťa už prevedie nastavením samotná aplikácia. Vráťme sa teraz ešte na chvíľku do samotnej App Store. Pravo hore vidíš svoje iniciály, ťukni na ne. Teraz sa ti otvoril tvoj užívateľský profil, kde si môžeš pozrieť prehľad svojich zakúpených aplikácií. Drvivú väčšinu času sem však budeš chodiť kvôli aktualizácii svojich aplikácií. Choď trochu nižšie. Aktualizácie sú dôležité kvôli správnemu fungovaniu apiek aj kvôli bezpečnosti. Z času na čas si otvor toto rozhranie a ťukni na modrý nápis Aktualizovať všetky.
Pri každej z nich sa ti zobrazí takéto koliesko. Bude to trvať pár minút až desiatky minút podľa toho, koľko aplikácií treba aktualizovať. A to je všetko. Kati, neobjednáš to ty? Nie, len si to pekne vyskúšaj. A čo teda vlastne chceš? Neviem, tak tú Indiu. No, dobre. Ideme na to.